Vítajte na YouTube kanáli Terapie Alexandra. Moje meno je Saša, som masérka a terapeutka v Trenčíne. Rada by som dneska privítala Gabiku, s ktorou by som chcela spraviť rozhovor o tom, čo je to coaching, a teda budem rada, ak sa nám trošku predstaví. Ahoj, som rada, že som tu. Super. Ja som Gabriela Tvrdoňová a teda okrem práce, ktorú robím, tak sa venujem aj koučovaniu. A koučovanie, tvoja otázka znela, že čo to je vlastne koučovanie, áno? Áno. V podstate. Takže koučovanie je vlastne pomáhajúci rozhovor, ktorý vedie coach, ktorý kladie otázky, ktorý sa vlastne rozpráva s tým klientom na tému, alebo môže to byť téma, môže to byť problém, kde sa vlastne ten koučovaný chce posunúť alebo chce niečo si vyriešiť, alebo ostal niekde zaciklený proste v nejakom procese, nevie, čo má urobiť, nevie, kam sa má pohnúť ďalej. Môžu to byť rôzne otázky, či už sú to nejaké zložité vzťahové, rodinné problémy a tak ďalej, alebo to môže byť ale aj profesný život. To znamená, v kariére sa niekam chce posunúť, nevie ako ďalej. Môže to byť kľudne aj výber štúdia, alebo to môže byť aj úplne ako bežné, jednoduché otázky typu neviem, kam mám ísť na dovolenku, alebo niečo podobné. A práve ma napadlo, že vlastne ja som bola u teba na rozhovor a pamätám si tú hlavnú tému, že chcela by som začať natáčať videá. Pamätáš sa? Áno, pamätám. Takže naozaj podľa toho, čo si aj povedala, dokážeš ľudí nasmerovať, tak, aby sa vlastne posúvali v rôznych tých oblastiach života. Áno, tu je dobre spomenúť, že vlastne to nie je o tom, že by ten coach bol nejaký mák, alebo všeumnel, alebo proste človek, ktorý vie všetko, ale je to len vďaka tým otázkam, že vlastne coach kladie tie správne otázky a človek si vlastne nájde to riešenie sám pre seba. Pretože my nikto nemáme patent na cudzí život, ale každý vlastne si dokáže v sebe hľadať, len potrebuje namiesto zlej rady dobrú otázku. Výborne, toto som dneska potrebovala počuť. Namiesto zlej rady potrebuje dobrú otázku. Áno. A tie otázky vlastne, vďaka tým otázkam sa dokážeme posúvať v tom koučovacom rozhovore a vďaka tým otázkam, tým, že človek premýšľa nad tou odpoveďou, tým, že coach mu ešte ako keby zreferuje a zhrnie to, čo on sám povedal, tak ten človek, ten klient si dokáže sám prísť na svoje originálne riešenia vo svojich situáciách. Super, takže ty neriešiš problémy druhých ľudí, ty ich len sprevádzam, aby si našli svoje vlastné riešenie. Áno. Tak. Super. Ale ja mám ešte ďalšie otázky. Tento rozhovor koľko asi trvá? Koučovací rozhovor? Je to rôzne, záleží aj na klientovi. Môže byť dobré aspoň 30 minút tomu určite venovať a záleží, aký je to veľký problém, aký je to hlboký problém, ako je človek schopný sám napredovať, alebo ako sa aj dokáže zdôveriť tomu koučovi. Musí tam byť taká nejaká vzájomná, možno sympatie, možno harmónia, možno niečo v tomto zmysle, že tam proste musí nastať, lebo nebudete hovoriť, alebo klient nebude schopný hovoriť o tom, čo si naozaj myslí s koučom, ktorému nejakým spôsobom nedôveruje, alebo mu nie je sympatický. Takže toto určite tam musí nastať. No a potom môže sa stať, že sa problém vyrieši za jedno sedenie, môže sa stať, že sa ťahá aj dlhšie. To záleží zase len na tom, že čo ten klient potrebuje. V tomto smere to naozaj, to koučovanie je celé otvorené tomu klientovi a je plne k dispozícii tomu klientovi, že on si vlastne určuje, čo, ako, kedy chce skončiť. Keď chce skončiť a proste má toho už, dajme tomu, v daný deň dosť, tak proste tam je o tom klient aj poučený, že on je vlastne ako keby, on vedie to stretnutie, lebo je to preňho, má to byť preňho pomoc, takže tak, aby to preňho bolo prospešné. Tak mňa čo tak napadá, a ja som to tak aj cítila, že vlastne človek, ktorý k tebe príde, potrebuje sa cítiť bezpečne. Áno, určite.
A ja sa tak cítim, takže keď som bola u teba, aj tak vo všeobecnosti. Takže môžem ťa iba odporučiť. Ďakujem. A vidíte, že moja téma sa pohla. Áno, videá sa točia. Áno. Ešte by som sa spýtala, že či je to nejako, povedzme, že vekovo ohraničené. Vekovo ohraničené to z môjho pohľadu nie je. Nie je problém rozprávať sa aj s deťmi. Aj ja sama používam vlastne s mojím synom niektoré koučovacie metódy. Alebo teda nie len so synom, ale aj s ďalšími deťmi. Takže myslím si, že vekovo to určite ohraničené nie je. Dobre. A teraz, kde prebiehajú takéto rozhovory, alebo akou formou? Formou, no buď to sa dá dohodnúť online formou, normálne cez Messenger, to funguje úplne fantasticky. Alebo keby nám Saška požičala priestory, tak by sa dalo aj tu. Dobre, takže môže to byť aj osobne. Aj osobne, aj ale online. Tým, že v zásade dá sa aj telefonicky, ale záleží na klientovi, že či mu nevadí, že tam nebude ten očný kontakt, alebo či preferuje vidieť človeka tvárou v tvár. Jednoducho povedané, tam, kde sa zase bude ten človek cítiť bezpečnejšie. Áno. Dobre. Kde mu to lepšie vyhovuje. Hej. Takže kľudne aj klienti z Ameriky. Áno. Áno, teraz sú tie technológie také. Áno, teraz sú tie technológie v tomto výborné, že naozaj nezáleží na mieste. Iba čas, aby sa zhodol. Že by sa ľudia časovo zhodli. Ja osobne mám nejak vyčerpané tie svoje otázky, čo ma tak vopred napadli. Ale ak ešte niečo je také špecifické, čo by si chcela povedať, alebo možno nejakú skúsenosť, ktorá bola taká pre teba zaujímavá. Ja by som možno len povedala to, že dnes, alebo možno ešte nie sme tak veľmi nastavení. My ako ľudstvo, alebo taký bežný človek má taký pocit tomu nejakým spôsobom nedôverovať tomu procesu. Často sa s tým stretávam ako u takých bežných ľudí pracujúcich, že proste na čo je to dobré a tak ďalej, hej, že je tam taká nedôvera. Ale je za mňa, akože ja keď som mala možnosť, my keď sme prechádzali tým koučovacím vzdelávaním, tak sme sa koučovali navzájom a tam sme teda mali všetci možnosť pocítiť, aké to je byť v roli nielen kouča, ale aj v roli klienta a že teda naozaj nás to posunulo ďalej, každého jedného si myslím. Áno. Vlastná skúsenosť je na nezaplatenie. Vlastná skúsenosť je na nezaplatenie, tak určite. Dobre. A keby som sa chcela k tebe objednať, tak ja tvoje telefónne číslo mám, ale keby sa chcel objednať niekto iný. Áno, tak poviem, alebo ho zverejníme písomne. Môžeš aj povedať a aj ho napíšeme. Číslo je 0911 726 543. Dobre. Môžeme potom dať do popisku aj e-mail. Dobre. Dobre. Tak ak by ste to tak cítili, že by ste chceli poriešiť svoje problémy a dokázali by ste sa otvoriť Gabike, iba odporúčam. A tak určite sa jej ozvite. Budeme sa tešiť, že budeme môcť zase pomáhať ďalej ľuďom, aby sa lepšie cítili vo svojom tele a aby celkovo sme mohli všetci spolu pekne rásť a užívať si život. My sme boli zdraví a spokojní. Tak ďakujeme za pozornosť, budeme sa tešiť znova pri nejakom ďalšom videjku. Pekný deň. Ďakujeme.